Takže ja vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska tu máme pokračovanie minulej časti takzvanej od hry, jak sa to volá? Do keľu, ja som sa zase utopil. Jak sa volá to tá hra? Pilfering Pirates. Áno, Pilfering Pirates. Proste pokračujeme v tejto hre. Jaký si? Ty si modrý, dobre, idem na žltých. Ja tiež idem na žltých. Dobre, tak ale idem. toto je toto, že musíš tých 20 typkov zabiť. Killy, hej, killy. No, kilečka. Kilečka, pribereš mi zas. Šimon, ťa zničím, ja nemám problém ťa zničiť. Ďakujem. Ale to som nebola, to bol zelený. Ja som nestihol strediť. Zelená, poď sem. To je taký. Nie, to je taký debil. Taký debil ma zničil. To je taký. Pomoc. Vôbec nemám nervy. Šimon nemá nervy. Kámo, ja neznášam tú loďku, ona sa zasekne o každú vec. Hejže. Len na mňa letí raketa. Yes! Áno, yes! Trafil som sa. Teda čo? To je taká... Ja som sa sám odpálil. Haha. No, ty máš čo sa smiať. Haha. Ty kokos, ty sa furt uhneš. No, poď trošku doprava. Kámo, ty sa furt uhneš, keď ťa mám na muške. Kámo, ty si začal dať naspäť. Ty čo na mňa útočíš? Na zelený choď pekne. A skončil si. No. Á, pomoc. Žijeme len raz. To je taká. Žijeme len raz. Žijeme len raz. Práve tu a práve teraz, keď Šimonko ma zabil. Ja som ťa nezabil. Tak. Nechmieme zomrieť. Nemôžem zomrieť. Môžeš. Nemôžem. Ale Pod bielou alejou. Sebou! Čo chceš? Poď sem. Dobre, vyhrávame. Oj. Ty čo to tu ničíš, no? Poď sem. Traf sa. 20 kg. Kamo, ten typek, čo bol s tebou tam vedľa? On to prešiel a ma čapol. Dobre, čo máme ďalšiu hru? Blue, ja som žltý, ty si blue, ty si modrý, takže ja idem na zelených. Presne tak. Ja idem na zelených, už na nich vypaľujem raketky. Prosím, nech mi nikto neničí cestu po suši. Ne! Dolu, cúvaj. Siu. Šimon, ty ideš na jakých? Na červených? Čože? Ty ideš na červených? No. Dobre. Jaký demet ma zabil? Jak sa volá? Failed 869. Máš ty červený potkan. Dobrý. Ty si taký idioten. Idiota. Moja loďka. Zrobię. Ty si zmizol z tej loďky. Nie.
No však ja viem, čo som zmizla, a ty ma nenič. Čo? Ty ma nenič. Ja ťa neničím. Ja strieľam po zelených. Bežne, chill. Ty si... Kto ma zabil zasa? Ja, lebo si streľal po mne. No tá vieš čo? Kamo, moja raketa ti olízala prdel. Čo? O. My tu máme fajné na štupište kokos 9 a 3/4 v stredku lode. To bola tá najdivnejšia vec, čo som kedy počul. Čo? Tvoja raketa ti olízala. Moja raketa. Ti dám také, ti hovedo. Ty cigán! Ty si vyšší. Kámo, medzi tým červených tak to zničil. Chill. My ideme také, že chill. Chill good. Pohodička. Ty seš takovej. Čo? Ty sa akurát myhol. Ne! Poď sem. Fuj to! Jak si otáča? Idioto. Jak si otáča? Kámo, kde si? Ja ťa tam vidím. Som... Kámo, ty si doslova, že skončil. Nie, neskončil som. Skončil si. Ne, kámo! Prosta vlajka. Vrum, vrum, vrum. Poď sem! Nie. Poď sem! Ne! Fuj to! Kámo, zas ti to olízalo prdel. Poď sem! Teraz si mŕtvy. Ne! Ona ma to potápa, ja som sa zasekol. Ma seklo. Moja loď ešte žije. Na rozdiel od tej tvojej, moja loď ešte žije. Poď sem! Ty si ma čapol ako vtedy. Až mi spadla z toho kamera, ty kokos. To je taká úžasná hra. Dobre, končíš, kamo. Končíš. Hovorím ti, končíš. Ja si idem zdvihnúť tú kameru. Kde mám kamerku? Tu je. No s vami spadla kamera až to. Dobre, čo som? Som červený. Infaktion. Kde si? Kto si? Aký s tým? Ty si modrý, zase, dobre. Končíš. A ty si červený. Dobre. Už si idem po teba. No nejdeš. Ja myslím. Poďem! Nie? Satisfaction! Yes! Červený, zapnite ma. A som ťa aspoň zabil? Hej, tak to ma zabil, som červený. Kámo, to som bol ja som na teba strelil a ty si strelil do mňa. Zaslúžil si, no. Nie. Kámo, ty si akurát tedy uhol, keď som mal na muškeťa. Ty čo tu do mňa strieľaš, ty ženská? Môžem. Pa! Ne! Ne! Jo! Jo. Jolo! Jo. Díky, som naspäť v mojom týme. Nemáš zač. Aj na budúce. No, kde si? Ja! Ideme na zelených. A Kto ma zabil? kto ťa zabil? Ty. Ej. Hej, ty si zelený, ideme- fuj to. Ideme na modrých. Ideme na teba. Ja som sa stihol uhnúť za loď. Typka zdrhni. Typ ti dobre radím. Opa, díky za boost. Díky za boost. Ja už ani neviem, ktorý je ktorý. My sme zelení. Ty, červená. Jeden posratý. Niečím. Ja som ti dal životu červených a ty takto na mňa teraz. Oh! Ja, ty tiež, čo si myslíš o sebe? Ne! Po Jaký som? 2 sekundy. Červený! Si červený? Hej. Máš šťastie, že ničím modrých.
Ty vole, toto som dobre dal. Satisfaction. A ten Šimon. Ticho. Tak tam zabečal, ty kokos. Satisfaction. Jak ovca, že Bé. Kámo, kedy už modrý spadnú konečne? Jezo mi tam skočil, to je šikulka. Tu chcem zabiť. Ona dala loď. Kámo, poď trošku ešte. Jeden hit ešte. Tu treba zabiť. To tu? Pozor, tam je bomba. Tu máš more. Červení padajú, už nechcem byť červený. Tu máš more, modrí padajú. Už nechcem byť ani modrý. A počkaj, oni ma potopili. Jaký si? Nie, ja som vo vodičke, ona na mňa tá loď spadla a ona ma potopila, ale nezabila. To je dôležité. Poď. Ešte červení žijú. Čo to, fakt? Aha, Ja som myslel, že oni spadli. ale oni ich nedokončili. Oni si mysleli, že spadli a nedokončili. Tam je typka hore, zabijem. Nezabijem. Poď, teraz padajú. Je tam AFK typka. Už není. Už máme 2 v týme. Plus. Už máme plus 2 v týme. Už máme minus schody. Poď, červená loď. Pada. Tam vzadu to drží. Čo sa deje? Už padá. Už som ju zničil. Poď! Dobre, posledné 2 spawnery. Bumba! Končia ešte jeden. Dobre, konec. Ej! Win the match. Kam ja musím ísť do sprchy. Aha. Ja Ha! Konečne! Dám konečne. Kde si ty? Nie, počkaj, tam sú také farby. Ja som skočil do vody, ja som Dežo. Ja som červený, ty si modrý, dobre. Téma na modrý. Idem na zelených. Idem na modrých. Hej, ja som modrý. No veď. Nie, ale nie. Dobre, na zelených. Na zelených. Zelený ide po mne, nejde. Skončil. Na zelených. Bum. Áno. Idem ku ním. Bumba. Ja idem normálne ku ním dovnútra. Keď ťa strelím, tak pardon, no. Bum, ja som im tam dal dozadu bombu, takže oni sú v pohode. Ja im tam ripem bomby, takže oni sú v pohode. Oni nemajú žiaden problém so spadnutím. Daj toto na schody bomby hlavne. Jo, kamo. Ale schody sú odpojené, takže už len okna. Posledné okno. Počkaj, ja musím nastúpiť do lodičky, ktorú mi taká typka ukradla. Šimon! Posledné 3 stĺpiky na zelených. A tu ripnem rovno bombu. Nechte sa mi čakať. Daj bombu. Tu na okno ešte. Dobre, posledný stĺpik. Menuja. Tu je spawner. Tak rýchlo. Tu je spawner. Si robíš srandu, že sa zasekli. Nerobím si. Ale zničím tie schody. Na čo nič? Pomoc! Nie! Žijem. Jej! Počkaj, ešte tam majú jeden spawner. Otočený hore nohami. Už nemajú. Ešte jeden majú. Schodami. Poď, neničím. To jak to išlo? Dokiaľ tie bloky sú najhoršie. Poď, je tam typka. 2 muchy jednou ranou. Yes! Tak to ma zabil, to je smutné. Dobre, Sebo, žltý, ale... Potrebujem loďku. Pomoc, potrebujem loďku. Idem! Ja tam prejdem takto. Ale fakt poď na žltý, hej. Žltý. Mne sa tí žltí nepáčia. Ani mne. Poď sem. Počkaj, tam tá stena ich drží, ktorú si netrafil. Tamto vzadu. Typka, žltá, nie, pomoc. Nie, tak to ma zabil. Aj mňa. Ja topím. Topí, Šimon sa topí.
Nie, vaša loď padá. Nie, moja loď! Idem na žltých. Dostal som. Aj vaša loď! Nie! Moja loď. Ale ne. Ja žijem. Nech na žltých, nech vyhrajeme, aspoň my. Á, pozor. Drbu. Drbu? To znelo divne. Ty na čo myslíš? Nie! Posledný spawner mi už, on už letel! On už letel! Chápeš? Pomoc. Jak to, že mám 5 kg, kamo? Dáme posledné No. kolo a už asi končí. Nie, kamo, jakže končíš, kamo, máme trošku. Ale ako video. Jo, video, hej. Ale pôjdeme potom jakú hru? Jak čo? Pôjdeme potom jakú hru? Neviem. Jaký som ja? Ja som vlastne... Ja som zelený. Ja som... červený. Nie! Čo ty chceš tu? Poď sem. Dal som tu bombu. Typečka dostala bombu. Ojoj, zelená dostala. Ojoj. Fedla. Ja som dobrý. Fedla, áno, Fedla. Áno, Fedla, rozumieme. Rozumieme si. Rozumíte, rozumím, ale chápate, nechápu. Ich to je. Koľko máme? Máme 15. Končíte. Chlapci. Kúkúk. Ide Barbara, lele. Bum, mŕtva. Mŕtva. Ojoj. To som ja nebol. Ojoj. Yes! Zelený máme jeden bodík. Jeden. Už 2, jej. Končíte. Môže byť pani ty žltá chcánka. Je žltá chcánka. Kto tu je? Ja. Modrá. Ty modrý je. Hoďa. Hej, ty. Idioto. Nie, ty peček tam stal hore, ja ma zabil. Idem bomby. Chuligáni capnutí. Som tu. Joj, to je taká stomarina toto tu na. Ja viem. Ja neznášam túto hru. Ja tiež ne. Ako myslím? Akože túto hru mám rada. Ale časť minihry. Myslím táto časť hry. Áno. Ja mám lietadlo! Ne! Mŕtvý, haha. Haha. Hej, ty čo ty? Ja som mal lietadlo. Jak získali oni to lietadlo vlastne? Bumba! Jak sa dá získať to lietadlo? Tam máš. Patrím! A čo ideš po mne? Lebo si ma prepadol. Patrím! Daj. Ty si taký... Ona dáva. Pani učiteľka, ona dáva. Známka normálne. Červená obálka, Žak dýchal na hodine. Kieškové oči. To my sme také vymýšľali. Červená obálka, Žak dýchal na hodine. Pomôcť, aký som na tým červený. Zelená! Dobre, už nie. Žltá! Červená poznámka. Červená dostala červenú poznámku, to je dobrá. Ojoj, Šimonko. Červená poznámka. Žak sa spýtal pani učiteľky, či je pravda, že má 200 kg. My sme spolu v týme! Hej, ty! A toto ešte musíme. Ideme na zelených. Jak už ideme hneď, je to pekné. Bum. Tak sa musím normálne že napiť.
Ja si tu v pohode iba tak stojím. Ja idem na zelených. Ja tiež. Ja idem dávam bomby domov. Do baraku. Do baraku. No ne? A čo to je? Loď. Domecek. Loď. Bum, celý zadok. Bum, dávam bombu. Tebo choď hlavne tie schody. Ja dávam bombu ku schodom. A zdrhám! Počkaj, predok, treba zničiť. Poslednú stenu. Oj, ešte tu na kraji sú steny. Bomba. Rýpnem tam bombu a zdrhám. Najprv schody, až tak toto. Nie, tak to ma trafil taký chuligán. Chuligán. Taký chuligán si tu nechal loďku, do ktorej si sadnem a idem ďalej. Díky za loďku. Sice asi domrem, ale dobre. Ešte žijú. Tam tí zelení levitujú. Hej, osmička, loďka. Sebastian. Kde sú? Kto sú? Tí zelení levitujú. To sa nedá. Oni levitujú, však. What the fuck? Strelím do jednej Čo steny. sa deje? Strelím do jednej zo stien. Do kurácie prsa hornej. Nič, stačilo streliť jednu strelu a už padajú. Poď teraz sa na konia. Pum. Modrý. Ja som na žltých. Tá modrí dostávajú odo mňa. A žltý odo mňa. Áno. A je tu žltá loďka. Na evakuáciu vhodná. Mne nejde strieľať, kamo. Už ide. Čakaj, ja si onej. Modrí padajú. Aj žltý za chvíľku. Ale oni sa zasepli. Vy zajtra dojdete ku babke? Hore? Čo? Vy zajtra dojdete hore ku babke? Asi hej. Lebo ne, zajtra je pondelí. A ty? Ja samozrejme dojdem. Možno aj, Možno aj za volantom. Jakže jelo von do mač... No tak to prídem. To bude z tohto videa všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali. Ja budem pokračovať v ďalšom videu, takže zatím čus.